Komunitná záhrada je jedna z možností relaxácie obyvateľov miest, ktorí nemajú vlastnú záhradu. Nemajú však len estetický význam, ale aj veľký význam pre životné prostredie. V záhradách sa sadia rôzne druhy rastlín, ktoré produkujú kyslík a zároveň príjmajú oxid uhličitý, ktorý prispieva k tvoreniu skleníkového efektu. Komunitné záhrady sa nachádzajú vo väčšine miest. Dobrým príkladom komunitnej záhrady je aj záhrada v meste Galanta. Je len takou príjemnou oázou pre ľudí. Väčšinou sú to rodiny s deťmi. A máme tu teraz 4 rodiny. Bolo ich 8. Snažíme sa ich viesť tomu, aby fungovali bezchemicky, čisto prírodne. Takže skôr ako chémiu využívame napríklad lienky a vôbec biodiverzitu, ktorú tu máme na tejto ploche. Najčastejšie sa tu pestuje štandardná, úplne bežná zelenina. Cibule, reďkovky, šaláty, papriky, paradajky, uhorky, boli tu zemiaky. V meste Sládkovičovo sa už nachádza niekoľko záhrad, ktoré sú vyčlenené pre obyvateľov bytových domov. Ak sa pozrieme na sídlisko Jána Daloša, sú tam vytvorené, nehovorím, že mestské záhrady, ale skôr tam žijúci ľudia si vytvorili také priestory, kde pestujú. Z dotazníka o komunitných záhradách, ktorý sa šíril v meste Sládkovičovo a v blízkom okolí vyplýva, že väčšina obyvateľov má o takúto komunitnú záhradu záujem. Dokonca 95% ľudí sa vyjadrilo, že uvítali by akurát takéto mestské alebo komunitné záhrady. Na zasadnutí poslancov mesta Sládkovičovo sme ako mladí reportéri podali návrh na vybudovanie novej mestskej záhrady na jednom z mestských sídlisk. Mestské zastupiteľstvo Sládkovičove prerokovalo návrh mladých reportérov na realizáciu mestskej komunitnej zdieľanej záhrady pre obyvateľov mesta Sládkovičov. Zúčastnili sme sa verejného rokovania, kde mali poslanci mesta možnosť vyjadriť svoj názor aj k nášmu projektu. Dávam na hlasovanie, kto je za. Ďakujem, je niekto proti. Zdržal sa niekto. Nie, dané uznesenie bolo schválené, ďakujem pekne. Každá komunitná záhrada slúži ako možnosť záhradkárčiť aj obyvateľom, ktorí nemajú prístup k záhrade, ale zároveň skrášľuje mesto a prispieva k znižovaniu klimatickej krízy tým, že rastliny, ktoré sú vysadené v záhrade, prijímajú oxid uhličitý a následne produkujú kyslík. Práve stromy sú nazývané ako filter CO2, avšak každý malý krôčik sa ráta. A aj záhrada je malý filter veľkého problému.